Jednou z celoročných aktivít holíckej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu je starostlivosť o zámocký rybník. Počas sezóny trikrát do týždňa uskutočňujú prikrmovanie nasadených rýb, ktorých je vo vodách rybníka takmer 3 čtvrte tony. Na jedno krmení dávame 3 metráky, to znamená 6 vrec dobrej kvalitnej pšenice. Je tam celková váha, teda hmotnosť tých, týchto rýb, čo so sme tam dali, asi tak 500 kg. 500 kg plus z minulého roku, co nám ešte tam ostalo, takže 700 kg tam môže byť. Popri starostlivosti o násadu a jej prikrmovanie, holícky rybári dbajú aj o kvalitu vody v zámockom rybníku, o jej údržbu a čistotu. V prvej rade hledíme, robíme vždy takový kontrolný odlov a podľa, podľa zdravotného stavu zistíme, co tej rybe je. Jarná výroza sa vyskytuje väčšinu ráno, väčšinu z jara. No a potom je tam, potom je tam ten susopasník a to, to, v zárodku sa snažíme zlikvidovať. Máme nejaké léčiva, pravda, prostriedky na to, tak to značí, to, to skúsime a hneď to zlikvidujeme v zárodku. Potom robíme, v lete robíme ďalší odlov kontrolný a to už vidíme, jak ty kapri a už, už podľa toho sa dá aj usúdiť, jaká bude, jak, jaký bude, jaká bude výdatnosť toho, toho rybníka čo sa týka úhynu alebo nejakej zdravotnej, zdravotnej zdravotných problémov, tá ryba nemela. Tak ukazuje sa, že bude aj dobrá ryba zdravá. Na výlov, Na výlov no tak už sa tešíme. Prikrmovanie rýb, hoci v menšej miere, uskutočňujú holícky rybári aj vo vodných valoch okolo zámku, ktoré majú podobne ako prilahlý rybník vo svojej starostlivosti sme radi, že aj okolitá obec, či už naši obyvateľi alebo návštevníci, návštevníci zámku prikrmujú tieto ryby už vlastne z toho mosta chlebom alebo inými potravinami, potravinami ktoré nespotrebujú, takže vlastne ryby majú dosť dobrú stravu. Širokej obci alebo obyvateľom, ktorí prikrmujú či už teda Zámotsky rybník alebo vali, dôverujeme v tom, že budú tam házať len či už chlieb alebo nejaké potraviny, ktoré majú obsah pečiva alebo múky. Dúfam, že tu nehážu niečo, čím by nám mohli tie teda ryby otráviť a prísť teda, či už vo valoch alebo zámodskom rybníku k úhynu a teda k našej spoločnej škode. Prikrmovanie rýb v hospodarovaných revíroch je však iba jednou z celoročných aktivít miestnych rybárov. V jarných mesiacoch okrem iného zrevitalizovali okolie zámodských vodných valov. Takže ako každoročne niekoľkokrát počas roku e, mesto kosí vlastne svach tých valov, avšak ten stroj sa nedostane až na koniec, zostávajú tam také strcule, či už palachu alebo trávy, tak naša organizácia v rámci obospodarovania tieto srdcule e, kosí po, celej, o, po celom obvode, taktiež sme tento rok vykosili e, palach pri svietidlách, ktoré nasvecujú hradby tu našeho zámku. Prebiehajúca pandémia koronavírusu však aj holíckým rybárom zmenila plány tohto ročných aktivít. Nakoľko sa vo výbore nachádzajú osoby z tzv. rizikovej skupiny, museli sme dočasne zrušiť administratívne hodiny na Slovensko-Rybárskom zveze našej organizácie. Aj z dôvodu tejto pandémie bola naša organizácia nútená zrušiť väčšinu akcií, ktoré sme mali naplánované v tohto roku. Čiže či už to boli zo začiatku, z 22.3. tohto roku sme zrušili členskú schôzu, pričom rada konanie tejto členskej schôze aj v iných organizáciách. Termín predložila do konca októbra 2020. Ďalej naša organizácia bola nútená zrušiť všetky rybárske preteky, či už zahajovacie na Adamove, na, na Adamov 1 a Adamov 2, taktiež sme zrušili detské rybárske dni. Ďalej sme boli nútení zrušiť skúšky nových členov a skúšky prestupujúcej mládeže do kategórie dospelých a taktiež, nakoľko sme nemali ešte vydané všetky povolenky pre našich členov pre rok 2020, tak tieto sme potom po určitom uvoľnení jednotlivých opatrení a v zmysle obmedzenia vydávali. Naša organizácia obospodaruje 14 e, rybárských revírov a má spolu asi 1300 členov, ktorí aj počas tej pandémie ochorenia COVID-19 vykonávali rybárske právo a s tým súvisela aj činnosť Rybárskej stráže, ktorá musela vykonávať kontrolu na týchto daných revíroch. Taktiež v tých 14 rybárských revírov, revírov je potrebné nejako obospodarovať, takže jednotliví hospodári, ktorí majú pridelené tieto rybárske revíry, museli vykonávať svoju činnosť, bez toho by sa to proste nedalo. Kvôli prijatým opatreniam v súvislosti s koronavírusom boli zrušené aj aprílové preteky o pohár primátora mesta Holíč. Aktuálnu sezónu chcú však rybári zakončiť tradičným výlovom zámockého rybníka na prelome októbra a novembra.